Vzhľadom na množiace sa otázky ohľadom mojej údajnej agentskej činnosti pre Ruskú federáciu som si pripravil krátke stanovisko, aby ste rozumeli, ako jednoduché je to politicky zneužiť kontrarozviedku a ako sa naša opozícia chytí naozaj čokoľvek, až mne je to osobne vtipné, že tu dnes musím stať, ale takú krátku genézu. Dňa 14.3. som sa zúčastnil na večeri československej diplomácie, kde okrem predstaviteľov našej vlády bolo aj asi desiatky bývalých ministrov a poslancov z celého spektra českej politickej scény, ktorí tam prišli primárne, aby vyjadrili nesúhlas s krokmi Fialovej vlády, ale aj takú nádej, že tie výnimočné československé vzťahy preklenú toto vlážne medziobdobie. Po oficiálnej časti ma oslovil, dovolím si povedať, že asi môj rovesník. Myslím si, že išlo o občana Maďarska, ktorý vyštudoval priamo v USA, či mu, ako v podstate mnohí v ten večer, nedám rozhovor s ohľadom na blížiace sa eurovoľby, ako poslanec, ktorý kandiduje do Európskeho parlamentu a vlastne, aké sú také plány strany Smer v týchto nadchádzajúcich voľbách. Keďže toto je hlavná aktivita mňa pre Ruskú federáciu, keďže môj rozhovor mal na YouTube po dvoch týždňoch asi 54 videní a jeden komentár, tak si myslím, že sa tu všetci môžeme zhodnúť na tom, že som naozaj ovplyvnil chod európskej politike a v podstate môžem považovať svoju kampaň do Európskeho parlamentu už za vybavenú. Vzhľadom na to, že som držiteľom previerky, je absolútne vylúčené, že by som mohol byť financovaný zo zahraničia, tobož z Ruskej federácie. Napriek tomu sa chcem ospravedlniť opozíciám a konkrétnym médiám, ktoré o mňa šíria naďalej klamlivé a nenávistné lži, ako aj slušným voličom, prípadne čitateľom, ktorí sa mi na základe týchto klamstiev vyhrážajú smrťou. Moje rozhodnutie slobodne sa porozprávať s cudzou osobou bez preverenia všetkých jej kontaktov a prepojení kontrarozviedkou bola naozaj, poviem to tak, že laická, začiatočnícka politická chyba, ktorú si plne priznávam a za ktorú budem nesť plnú zodpovednosť a ktorá verím, že už sa nezopakuje. Práve preto som už včera kontaktoval Pála Gašpara a požiadal ho o hĺbkovú kontrolu finančných prepojení všetkých slovenských médií, ako aj osobných účtov jednotlivých, aj tu stojacích novinárov. A pokiaľ nebudem mať túto hĺbkovú analýzu, nebudem odpovedať na vaše ďalšie otázky, lebo sa naozaj nechcem zajtra zobudiť ako dvojitý, prípadne rovno trojitý agent, bovie koho. Napriek medializovaným dezinformáciám vás chcem ubezpečiť, že faktúry, ktoré vám za tento výstup pošlem, môžete uhradiť aj v eurách, aj v dolároch. Ďakujem a pekný deň prajem. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.